A dnes by som prečítal z Evanjelia Jána 16. kapitoly niečo, čo povedal Pán Ježiš svojim učeníkom predtým, ako sa chystal na kríž. Niečo, čo bolo pre nich nepochopiteľné, keď im hovorí, že ja vám však hovorím pravdu, pre vás je lepšie, keď odídem. Ale potom to vysvetľuje ďalej. Ak totiž neodídem, tešiteľ k vám nepríde. Ak však odídem, pošlem ho k vám. No keď príde, ukáže svetu, čo je hriech, čo spravodlivosť a súd. Hriechom je v tom, že neveria vo mňa. Spravodlivosť v tom, že idem k Otcovi a viac ma už neuvidíte. A súd v tom, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Pán Ježiš hovorí svojim učeníkom, pre vás je lepšie, keď odídem, lebo keď som v tele, tak som s vami iba na jednom mieste, ale keď príde Duch Svätý, keď príde Tešiteľ, Radca, Pomocník, Paraklétos, ten Prihovorca, a hovorili sme si minule, že ten ako keby coach, ktorý je ten, ktorý nás pozbudzuje, ktorý hovorí do nášho života, tak môže byť s nami kdekoľvek, na každom mieste. A túži a zjavuje nám veci, pripomína nám veci. A jednak jeho práca je vo vzťahu k neveriacim, ukáže svetu, čo je hriech, alebo usvedčí o hriechu. Na biblické sme si rozprávali niektoré svedectvá. A naozaj toto je niečo, čo my potrebujeme prosiť, čo my potrebujeme vidieť. Že Duch Svätý je tak nenahraditeľný v úlohe každého jedného jednotlivca, čo sa týka spasenia. My môžeme povedať niekomu, že zhrešil, že to, čo robí, je v rozpore s Božím slovom a on to môže tu aj prijať, ale keď Svätý Duch poukáže na hriech, tak príde tak mocné usvedčenie znútra. Človek sa buď zatvrdí, alebo reaguje v pokáni. A je to niečo, čo sme prežili všetci, ktorí sme prijali Pána Ježiša Krista. Naozaj Duch Svätý je ten, ktorý ukáže nielen hriech, ale potom ukáže aj cestu. A je tu výkupné, je tu spasiteľ, je tu cesta, je tu pravda, je tu život. Tak veľmi potrebujeme vidieť prácu Svätého Ducha. A vďaka Bohu, že pracuje. A že je v nás. A možno to ďalšie dielo, to, čo, o čom hovorí, na čo by som sa chcel krátko zamerať, je ten súd v tom, že knieža tohto sveta, Satan je už odsúdený. Satan, knieža tohto sveta je už odsúdené, aj keď teda súd nad ním bude verejne vykonaný neskôr. A Satan bude uvrhnutý do ohnivého jazera. Ale Duch Svätý toto pripomína. Keď hovoríme o kniežati tohto sveta, tak potrebujeme vedieť, že nehovoríme o fyzickej zemeguli, že nehovoríme o fyzickom vesmíre, ale hovoríme o systéme, ktorý charakterizuje tento svet. Kultúru, spoločnosť, možno zábavu bezbožnú, častokrát vzdelávanie, do ktorej tak natlačený humanizmus a je odstieraný Boh, že nepriateľ si toto všetko používa na to, aby zaslepil oči neveriacich, alebo že slovo hovorí, že on už je odsúdený. On už prehral o svete. Nám Božie slovo hovorí v 1. Jánovej 2. kapitola, 1. list Jána 2. kapitola. Nemilujte svet ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie je v ňom otcova láska. Veď nič z toho, čo je vo svete, žiadostivosť tela, žiadostivosť očí a vystatovanie sa blahobytom, nie je z otca, ale zo sveta. A svet sa pomíňa aj so svojou žiadostivosťou, kto však plný Božiu vôľu zostáva na veky. Že žiadostivosť hovorí o tom, alebo ľudia tohto sveta, ktorí nepoznajú Krista, ale môže sa to stať aj nám, ak si nedáme pozor, je, že ak svoj život zameriame na to, aby sme uspokojili svoje fyzické žiadosti. Alebo ak sa zameráme na materiálne veci, ktoré sa stanú zmyslom nášho života. Materiálne veci môžu byť požehnaním pre nás, ale nie zmyslom života. Lebo vtedy sa stávajú modlárstvom a zničia nás. Môže to byť chlubná pýcha života, alebo vystatovanie sa blahobytom, že človek sa naháňa za postavením, za kariérou a diabol mu hovorí, že keď toto dosiahneš, budeš konečne šťastný. Potom budeš niekto. Človek niečo dosiahne, stane sa možno generálnym riaditeľom nejakej nadnárodnej spoločnosti. Zrazu príde náhly koniec a človek odchádza s prázdnymi rukami a zistí, že bol oklamaný. Knieža tohto sveta zaslepuje oči neveriacich. Ale Božie slovo nám hovorí, že je odsúdený a Duch Svätý to pripomína, že on už prehral. Súd síce bude vykonaný neskôr, ale on už prehral a my sme na strane víťaza. A táto pravda, z tejto pravdy, že je odsúdený, môžeme vyvodiť také dve nesprávne, alebo jednu nesprávnu aplikáciu poviem a jednu správnu do našich životov. Z jednou, s ktorou sa aj stretávam, je podceňovanie diabla.
Však on už prehral. Však on už je odsúdený. Však on už je pod našimi nohami. A Božie slovo nám hovorí prvý list Korinťanom do tejto situácie. Je to prvý list Korinťanom 10. kapitola. My potrebujeme mať tak vyvážený pohľad na toto. A ten, je to 12. verš. A tak ten, kto si myslí, že stojí, nech si dáva pozor, aby nepadol. Niekto si môže myslieť, že pevne stojí. A dokonca to tak aj môže byť. Ale keď podcení nepriateľa, o ktoré nám Božie slovo hovorí, že si máme obliecť plnú Božiu výzbroj, aby sme mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej, tak sa môže stať veľmi nebezpečná vec. Ak má nepriateľ nejakú dobrú vlastnosť, tak to je vytrvalosť. On skutočne dokáže vytrvalo pracovať. Kresťan, ktorý zanedbá svoj vzťah s Duchom Svätým, ktorý že nehľada Božiu tvár, ktorý možno stojí alebo postavil svoju nádej na to, že má nejaké vedomosti alebo na tom, že chodí do zboru alebo na tom, že spieva chvály, ale nebuduje svoj vzťah s Pánom Ježišom. Chcem ti povedať dnes, nenechaj si zobrať. Možno to bude z tvojich 15 minút s Bohom, kde budeš len ty sám a Boh denne, kde ty budeš počúvať jeho hlas, kde ty budeš si čítať jeho slovo. Za chvíľku ti to bude málo, ale nenechaj si toto zobrať za žiadnu cenu. A tá pozitívna aplikácia je, keď príjmeme to, čo nám Duch Svätý chce hovoriť, je, že keď prichádzajú skúšky, keď prichádza nepriateľ a zdá sa nám veľmi silný, keď vidíme tú bezbožnosť okolo nás, tak Duch Svätý nám hovorí, ale knieža tohto sveta už prehral. Ešte možno kope, ešte zúri, vie, že má krátky čas, ale ty si na strane víťaza. Ty sa drž mojho slova, ty sa drž mojich zasľúbení. Ty očakávaj, že moja krv ťa očisťuje, pretože mi slúžiš, keď robíš pokánie. Nie je to odsúdenia pre tých, čo sú v Kristovi. Môj Svätý Duch ťa zmocní ku každému dobrému skutku. Môj Otec o tebe vie, môj Otec sa o tebe stará. On ťa bezpečne dovedie. Nemusíš sa bať nepriateľa. Aj keby prišiel ako povodeň, Duch Hospodinov ho zaženie. Pretože náš vzťah je založený na zmluve. Na zmluve so živým Bohom, ktorá bola spečatená na kríži. Páne Ježišu, ďakujeme ti. Ďakujeme ti za tvoju vzácnu krv, ktorá tiekla na kríži. Za krv, ktorá očisťuje od každého hriechu. A už Satan, ten žalobca bratov, sa nemá čoho chytiť. Bo tvoja krv nás očisťuje. Vďaka ti, Páne. Vďaka ti za tvoje telo. Vďaka ti za tvoju obeť, ktoré máme spasenie, uzdravenie, vyslobodenie, vykúpenie, Páne. Ďakujem ti, že ty si ten istý včera, dnes. Aj na veky, Páne, ďakujeme ti za Svätého Ducha, ktorý nám pripomína, že ty si víťaz, že ty si porazil Satana, že si mu rozletil hlavu na kríži. Páne, pripomíname si to aj dnes, tvoje víťazstvo. Ďakujeme ti, že môžeme smelo hľadieť do budúcnosti, lebo vieme, že ten, ktorý si nás zamiloval, už skoro príde. O, Páne, tešíme sa na ten deň, keď ťa uvidíme takého, aký si, v tvárov v tvár. Keď obnovíš túto hriechom poškvrnenú zem. Keď stvoríš nebesia, nové nebo a novú zem. A hľa, to, čo bolo staré, sa pominulo. Páne, tešíme sa na to. Ďakujeme ti za rucho spásy. Ďakujeme ti za krv zmluvy. Ďakujeme ti za cirkev živého Boha. Amen.